Vrah, ktorý zabíjal na Zámockej ulici v Bratislave, mal podľa medializovaných informácií v škole problémy zapadnúť. V minulosti mal byť šikanovaný. V tejto súvislosti je zarážajúce konanie či skôr nekonanie rodičov vraha dávno pred skutkom a aj bezprostredne po ňom, keď ho ani neohlásili polícii. Hovoriť však o tom, čo viedlo vraha k činu a ako si vysvetľovať správanie rodičov, by bez ich vyšetrenia a vyšetrenia celej tragickej udalosti bolo nezodpovedné, hovorí v podcaste denníka Pravda psychologička Jana Porubcová. Smutok za vlastným dieťaťom, samozrejme, že majú. To, čo musia zažívať, musí byť veľmi ťažké, lebo prišli o syna a zároveň vedia o tom, čo ten syn urobil. Ale ak by psychológ pracoval s domnienkami, to je to, čo všetkých učím, že nemáme s domnienkami pracovať. Faktom však je, že Slovensko v oblasti starostlivosti o duševné zdravie zlyháva. Prejavuje sa to aj tým, že školy si často nemôžu dovoliť vlastného psychológa a z rozpočtu pre školstvo na budúci rok vyplýva, že bude len horšie. To je šialené. Ja sa s tým stretávam a jednoznačne potrebujeme odborníkov na školách, ktorí budú poznať deti, budú poznať rodičov, budú poznať učiteľov a budú vedieť identifikovať veci, ktoré sa tam môžu diať a nemuseli by takto fatálne dopadnúť. Počúvate podcast denníka Pravda, sprevádzať vás im bude Zol Rác. Školský psychológ má mať dostatočné podmienky na to, aby každé dieťa v škole poznal, hovorí v podcaste denníka Pravda psychologička Jana Porubcová. Rodičia vlastne podľa dostupných informácií vedeli, že čo sa stalo a vlastne nechali svojho syna ozbrojeného odísť z domu a ani nezavolali políciu. Ako si to vysvetľujete možno z vašej praxe, ich reakciu? Áno, ako počula som teraz prostredkovanie o tom, že on teda ten chlapec prišiel domov. Takisto som zachytila informáciu o tom, že mali odporúčanie aj od odborníkov, aby teda chlapec navštívil nejakého psychológa. Je veľmi ťažké a komplikované v tejto vyhrotenej situácii povedať, ako sa to v reáli udialo, lebo všetky tie informácie sú veľmi sprostredkované. Neviem sa k tomu vyjadriť úplne zodpovedne a odborne preto, lebo všetko sú to len sprostredkované informácie. No, tomu rozumiem. Pracujem s ľuďmi, aj s rodinami celými a keď tí ľudia prídu a riešia svoje deti, konkrétne počujem tých rodičov, konkrétne počujem tie deti, vidím, v čom je ten problém, ale ak by psychológ pracoval s domnienkami, to je to, čo všetkých učím, že nemáme s domnienkami pracovať, lebo ak to máme v domnienkach, bohužiaľ nás to presne dovedie do týchto ťažkých, tragických situácií, aké tu teraz máme. Jeho rodičia tiež sa mohli domnievať, že tá situácia nebude taká hrozná, tragická, závažná. Mohli sa domnievať, že nikdy by nebol schopný urobiť nejaké takéto veci. A keď teda budeme pracovať s domnienkami a nebudeme si to overovať, tak potom je to, čo nás môže doviesť naozaj do takejto slepej ulice. Rozumiem. Nedá sa ani vo všeobecnosti povedať, že rodičia, ako mohli sa cítiť, keď nevieme vlastne viac o tom prípade? Robím mediálne tréningy s ľuďmi. Všetkým, ktorí idú niekam, vysvetľujem. Nemôžeme vkladať myšlienky, slova alebo už nejaké dohady. Ja by som zase len rozpoltila niečo, vyvolala vášne, mohla by som tých rodičov obviniť, mohla by som niečo povedať, čo vôbec sa neudialo. My od rodičov, si všimnite aspoň niečo, že my nemáme od rodičov, ale absolútne ani jednu jedinú vetu. My máme len od vyšetrovateľov, ktorí tam boli a teda dohľadali nejaké veci. My ale vieme nič od rodičov. Jediný postoj, jedinú vetu priamo od nich nemáme. Ale aj to o niečom vypovedá asi, nie? To je realita. My od tých rodičov nemáme postoj, neprejavili teda ani ľútosť voči ničomu. Prosto je to veľmi ťažká, komplikovaná situácia. Vôbec si netrúfam, by som len tápala. Lebo smutok za vlastným dieťaťom, samozrejme, že majú, to musí byť pre nich, to, čo musia zažívať, musí byť veľmi ťažké, lebo prišli o syna a zároveň vedia o tom, čo ten syn urobil. Možno i preformulujem tú otázku tak, že ak vieme, že rodičia boli upozorňovaní školou, aby sa obrátili na odbornú pomoc a neurobili to, že pre nejaký pocit hanby alebo nepriznania si toho problému, že vlastne o čom to vypovedá, aký k tomu máte komentár? Ja mám k tomu naozaj veľmi taký komentár, že myslím si, že by naši ministri školstva, zdravotníctva si konečne mohli uvedomiť jednu fakt veľmi dôležitú vec. Každá jedna škola na Slovensku
Potrebuje školského psychológa, odborníka, ktorý perfektne komunikuje s rodičmi, s učiteľmi, s deťmi, ktorý vidí latentne, či to dieťa môže alebo nemôže mať nejaké problémy, vidí, či komunikuje, ako funguje v tej škole, ako funguje v triede, či je osamelý, ak je osamelý, prečo to je, vie presne s tým robiť. Ak to nie je školský psychológ, ktorý má na starosti 3 školy, 4 školy, všade je na 2 hodiny, nedokáže sa tej škole dobre venovať. Takže vtedy nám veľa vecí uniká. My prosto jednoznačne potrebujeme odborníkov na školách, ktorí budú poznať deti, budú poznať rodičov, budú poznať učiteľov a budú vedieť identifikovať veci, ktoré sa tam môžu diať a môžu naozaj potom, a nemuseli by takto fatálne dopadnúť. Toto je ten dôležitý moment. Ten školský psychológ je niekto, kto je súčasťou tej školy. To znamená, že v rámci nejakých skupinových vecí môže úplne bežne s tým žiakom, s tým človekom mladým pracovať. Keď už to teda nechce riešiť rodič, lebo toto je fakt, viete, toto nie je dohad, že jednoducho, že sa obrátili na rodičov, prosím vás, niečo s tým robme, a oni si nechceli pripustiť, že je nejaký problém. Áno, a vtedy tento chlapec, keď si zoberiete, on už vlastne mal 19 rokov, to znamená, že on už bol plnoletý, tam ani nepotrebujeme žiadny pokyn od rodičov, že áno, vy s ním môžete robiť. Jednoducho je dosť možné, že bol vo všetkých tých pocitoch, ktoré mal, ja neviem, osamelý, nevyznal sa v tom všetkom, lebo veď to je náročné obdobie vývinové v živote človeka. A dostal sa možno na nejakú križovatku. To sú moje dohady. Ano. Počúvam to, vidím, aký strach to môže naozaj vyvolávať. Ale jedno veľké doporučenie, veľká prosba. Stále sa rozpráva o duševnom zdraví, jedno s druhým. Ale ja naozaj sa aj vo svojej súkromnej praxi dostávam konfrontačne do toho, že by tie školy potrebovali odborníka, nevedia ho zaplatiť, potom prosto sú to náhodné intervencie. Čiže my potrebujeme dobrý systém v tom, jak s tými mladými ľuďmi robiť. Čiže od základnej po strednej školy, tam to je zmapované, viete s nimi robiť, viete, o čom píšu, viete, čo ich trápi. Toto mne príde jak fakt riešenie, jedna taká veľká oblasť, čo môže pomôcť. No a pri tom, čo hovoríte, vy hovoríte o posilnení, o zlepšení systému, ale teraz práve rieši sa naopak to, že školy nebudú mať podľa nového rozpočtu ani na týchto školských psychológov, ktorí tam majú. Toto je šialené. Ja sa s tým stretávam a teším sa z toho, keď ma riaditeľky škôl oslovia, alebo pracujem rovno s učiteľmi. Následne, keď vidíme, že tam je nejaký problém s nejakým žiakom, robím to, viem to, ale toto mne sa zdá veľmi zlá informácia, že to bol len nejaký projekt a nebude sa v tom pokračovať. My prosto musíme sa naučiť tie peniaze efektívne využívať a do tých detí je to úplne to najviacej. Pretože nie každý učiteľ, aj keď učí iný predmet, vôbec tomu nemusí rozumieť. To nie je len, že niekto sa rozpráva, tam musí byť prosto odborník. A ešte, ja viem, že nechcete k tým rodičom moc hovoriť, ale toto je tiež ďalší fakt, ktorý potvrdili na tlačovej besede prokuratúry, že chodil s otcom ten syn strieľať. To asi tak ako dáva tým tiež nejaký vzor, že ho učí takéto schopnosti. Nežijú v divočine, že by to potreboval k prežitiu. Poviem vám, že robí to veľmi veľa rodičov a nič sa nestane. Nemôže to byť úplne zásadný indikátor, lebo to, keby sme takto povedali vo všeobecnosti, že to bolo, viete, to už sú také veľké manipulácie. Už sa snažíme nájsť niekde niečo, čo tam možno ani v tomto nie je. Ako myslíte si, že ak by ho ten rodič naučil strieľať, že by sa to nestalo, že by sa tento čin nestal? Nemyslím si to. Rozumiem. Nezašla by som tak ďaleko. A ešte vidíte, mi napadol jeden dobrý moment, lebo to v praxi je dobre realizovateľné. Ak napríklad ten učiteľ niečo odporúči tomu rodičovi a ten rodič na to nepočúva, je výborné, aby učitelia vedeli, že sa môžu obrátiť na mediátora. To fantasticky funguje. Osobnú skúsenosť s tým má. A keď osloví
niekto, kto je nezávislý, lebo rodičia si viete, čo môžu myslieť, že tá škola alebo ten učiteľ je zaujatý voči tomu dieťaťu. Ano. Ale keď príde niekto tretí, kto je nezávislý, tá škola ho požiada o pomoc ako napríklad mediátora. Mediátor vie, ako má pracovať s takým rodičom, že dohodnúť sa na nejakej zhode, ako tomu dieťaťu pomôcť, lebo to dieťa v každom prípade alebo teda ten mladý človek tú pomoc potrebuje. Čiže to je ďalší odborník, ktorý môže v tomto perfektne zafungovať. Áno, a to sa tiež teda málo využíva u nás. No to sa veľmi málo využíva. Vedia o tom, pravda je zase taká, že ak chcete dobrú kvalitnú mediáciu, tiež si ju tá škola musí z niečoho zaplatiť. Ale myslím si, že sa to v konečnom dôsledku neskutočne vyplatí. Vyplatilo, lebo prosto ľudský život a kvalita ľudského života naozaj, ako keď ju budeme len na peniaze týmto spôsobom merať, no nezabránime potom tragédia. O tom prezidentka tiež hovorila, mala také k tomu naozaj, že zdravé názory a povedala, že hovorí o tom duševnom zdraví, ale my už by sme mali prestať len rozprávať. My jednoducho vidíte, že nám ten život ukazuje a tá realita, že musíme v tom konať. Ďalšia vec je, mediálna gramotnosť na Slovensku je zúfala a netýka sa vzdelanosti, že vysokoškoláci tiež nemusia mať dobrú mediálnu gramotnosť, že tí ľudia nevedia pracovať s informáciami. Toto všetko môže ten psychológ naučiť tie deti, rodičov, učiteľov a ten mediátor, ktorý, keď tá škola si nevie rady s tým rodičom, pretože ten rodič naozaj môže mať často ten pocit, že tá škola to robí zámerne, alebo ja neviem, nedôveruje tej škole, ale príde niekto, kto je nezávislý a môže vytvoriť perfektný kontrakt medzi tými rodičmi a medzi tou školou a môže to krásne zafungovať. Viem to, lebo sa to naozaj niekedy v praxi celkom efektívne deje. Málo o tom rozprávame, lebo ako to, že povie nejaký politik na tlačovej, že je on mediátor a podľa mňa v základe ani netuší, čo to v reálii je, lebo ak sa človek postaví medzi dvoch ľudí, neznamená to, keď tam stojí, že je mediátor. Áno, mediátor musí mať zručnosti a vedomosti a vzdelanie a treba, aby sme aj o tom hovorili a verejnosti povedali, že toto je dôležitý človek, dôležitý článok, dôležitá profesia. Ja viem, čo sa s tým dá robiť, aké prenádherné veci, ak ľudí vieme do nezhode, lebo všetky ostatné veci a vyjadrenia, ktoré teraz ktokoľvek dal, neskutočne vášne, ja mám až z toho obavy a strachy, ak veľké vášne to v ľuďoch prosto. Na jednej strane, keď vyjadríte, že vám je to ľúto, iní to spochybňujú, ak by vám to nebolo, druhí to spochybňujú a my cez tú mediáciu vieme nájsť naozaj do kľudu, do dohody a proste riešenie do budúcna. Ja si myslím, že toto veľmi už naša spoločnosť potrebuje a nie len v tomto prípade, veď vidíte. Všetko podstatné k téme nájdete aj na webe pravda.sk. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zol Rácz.